Takže som sa proste zobudil, miesto toho, aby som šel von, lebo je leto. Som sadol za War Thunder. Otvoril som research, scrollom som dole a vidím, že mi chýba iba 122 000 a mám LD98. Tak prečo nie ju vygrandiť a urobiť sa zároveň video? Nejdem asi flanknúť túto Ačko. Idem tak správa ho obísť, ty kam ideš? Já jdu rovně. Takže do smrť, na smrť. Přesně tak. Ja som ich flanknul, všetkých. Mám tu pred No. sebou... Kamo, driver loader, tak nedrbne. Ale nevie, skade to ani skytal, takže je mŕtvy. Už zistil, ale moc neskoro. O, 2S38, vyradila komandéra! Nie, loadera mi vyradila. Jak mi dala loadera, ale nie inej? What the fuck? Kamo, tank tu chilluje v smoku. Driver of field, ty vole. Ty vole! Hit. Jop, ide dole, yes! Dal som 940, som dal... Jo. Dobre, ten by bol. F104, dobre no. Ty vole, ty sa dobre ale rozbil. O, dobre, tu je jeho trúbaj, to tak vyzerá. Som zabil vízla. Jo. Koloseum v Minneapolis, takhle ti to řeknu. Hej, to je Nestřílejte. Akropolis. Jo, to je Akropolis. To som Minneapolis. to vygooglil. Akropolis. Koloseum. Akropolis, tam je. Koloseum. Čo to je vôbec? Asi T80. Tam má long ass reload. Sergeant York, toho sa zbavím hneď. Patrik, pomoc. Odtiahni ma. Aha, tu je Abrams predo mnou rovno. Vystrelil práve. Kamože, critical. Oh. Jau. Tam je 2S6. Kde? Tam bol Wolfpack, ale je tam 2S6 za kopcom. Stiahni sa. Ale faceu, mier dopredu. Aha, já jsem se prostě otočil. Co máš? S LVKVčko. Patrik, tu potrebujem, takto tu pekne by som potreboval. Tam to Ne, žluté? Abrams. To je žluté, to se No, hej, I will try. on je tam Abrams. Jsem 5 km od toho Cčka. On sa blíži k nám, Ne. áno. Já si vletím nahoru a jestli po mně vyletí raketa, vole. Dal som ho. Tak já si dám na 7 minutu. Kamo, jak teammate už prišiel o pás? Sa len spawnul. Kamo, sorry teammate, ale ja potrebujem rushnúť Bčko na túto, lebo keď sa tam nedostanem medzi prvými, som skončil. Tabinku. Už? Kamo, moja raketa sa zasekla v strome! Chápeš? Ona sa zasekla v strome. To sa lepšiu mapu. Jo, tam je Abrams, no. Nevidím ho. Kamo, jak vystrelil druhýkrát? Wait, what? Kamo, jak tak rýchlo vystrelil? Že? Jo, tam je druhý. Aha. Ja, To už je na to Abrams, před tebou bude. počujem ho, je. Měl by tam být. On skytl teda. Jede. No, som ho. To je 2S38. Pravá strana je dobrá. Tam nic není. Dal som dole 2S38. Tank. 12 o'clock. Ja som ho čakal. Ale nie tak rýchlo. Au, 2S38 zo zadu. Right, I'll tell you what, you fat little cunt. You're bored.
Dobre, kamo, 3 killy som dal predtým, než som umrel. A ja som posledný z týmu, samozrejme. Jau. No tak už umri. No tak. Yes. Je taky. Ešte stojí na 1001 RP. Stojí na 1001. Kamo, môže stojí na 1000 a k tomu 1 RP ešte. Á, kamo, ja s týpkom mečujem! Ja s týpkom mečujem! Obidva máme spooks ten decal na streche. Fakt? Hej! 2 a 4, prostě tiež. To byl joke. Chodu Ricky, tak jako já půjdu, jako když si to přejezdi. Oj, ten kde vybuchol. Dúfam, že mu uletela tureta. Samozrejme, že mu uletela tureta. Rád jsem. Najcípne. T80 úplne clueless. Už cípne. Tu je ďalšia T80 alebo T72. Robert, Kamo, halo, ja som tu. Dobre, tak... Ani sa na mne nechcel otočiť. A on nemal, aha, autoloader. Přijel tebe a mě se Áno, to rozjebal prešlo cez teba, no. Teda ono to prešlo cezo mňa a naše se vzadu má muníciu, ten Bradley, kamo. A byla to T80. Umřela, abych byl více family friendly. Dobre, ja som tu práve, sme tu gangbangli Abramsa. Myslíš, že má SPAčko? Já doufám, že ne. Dobre, dal som ho. To je Abrum sa spawnul. Jo, dostal jsem asist od tebe za Abramsa, děkuji. Mám 3 asisty. Dal som Lavada. LVKV teda. Ja sorry. už 78 000. A teď si dám researchovat, co si mám dát. No. Víš co, umřem spolu. Když umřu já, umřu ty, když umřeš ty. Umreš ty. Já umřu ještě předtím. Však ty máš prioritu, ty už máš zarezervované miesto na leaderboarde. No, nevím, jestli v nebi, ale ok. Nie, na leaderboarde. Pre nejaký enemag už má na teba zarezervované body. Jo no. Teba zabije Gust of Wind. Už je. Vieš, jak sa volá, že Gust of Wind na týme. Na druhé týme. Ten ťa zabije, ja už to vidím, jak ťa zabije Vánok. Já tě zavraždím. Mňa? Já jsem po něm vystřelil a ty jsi ho zabil. Kam, možno si ťa zachránil, nevieš. To je pravda. Dobre, tam dobre vyletel do vzduchu. Si videl? Jo. Dobre, dúfam, že ten KVTčko má naše predelky zachované. Nemá. Nemá. Jdem To bečko. nejako... vidím. Au, zezadu. Jo, to je svině. Dobre. Old man vlastně. Kamo, čo? Mne sa lagla hra, typeček urobil backflip predo mnou. Oto! Rick! Máš šťastie, že som strelil skôr. Patrik, stiahni sa. Dobre, nebudem si míňať autoloader na... Ty si vyrnul drona. Ja som zabil drona s týmto. Ja že nebudem si míňať autoloader na toto a že idem zmeniť strelu, tak som vystrelil, že si idem vymeniť. A ona to strelil zabila. Oho. Dobre no. Myslím si, že ja chcem. A tak ty to máš v pohodě, kámo, víš co já mám za mistra? Díky! Děkuju! Esíčku za straní. Dal som ho. Díky to. Ale kritičák. Commander, Cannon Breach, Autoloader. T72 tu. Dobrý, this fire can be extinguished, no tak dobrý, tak 238 z našeho spawnu strieľa, kamo. našeho. On vybuchol. Kamo, javko bolelo. A po SPAčka. No, že čerlo. Kamo. Prečo sa otočil druhou stranou? Gaijin, broken hard emoji. Som ani nerangefindoval, to som len zo slepoty strieľal na neho. Letadlo. Dole. Esučko. Ja som že 500 pointov od nuke. No. Aha. No, to nemá cenu. A tak už to nedostanem. That's what I don't know. Dobre, dal som ho. Bridge nemal, no, dobre.
Teraz mám 3-hodinový reload, takže sa spakujem. To podle mapy k vám míří tank. Zistil som. Teammate umřel. Aha, na BMPčko. Ain't that perfect. Kamo, nenávidím pumy zabíjať. Dobrý. Commander Gunner, kamo, nič iné. Kamo, však pušuj cez to. Bol ten istý typek, on sa odtočil na miesto, alebo čo? Cápek za kamenem. Neviem. Clueless. A další, Bol další. Videl som ho tam škyradlovať. On nepôjde tady to, ale... Pod, No shit. přímo před tebou. A další. A další tam je. Vidím. On už vie, ale o nás. Jo, to napravil BMPčko. Vidím. A další. A víc naprava je další tank. No, akože aj mňa tu gangbanguje z každej strany. Ohayo, o兄ちゃん。 Kamo, engine track. Holy shit, já jsem se posral. On sa joutnul. Gepard, kámo. Tak ja som našiel to Leoparda, čo to bolo. No tak, ty seš dobrý hajzl. Engine transmission track, kamo. Dobre, kamo, díky teammate, prvýkrát si užitočný. Pokus ten vybuchol. Oňho strojak na navi... Dobre, takže už som na final stretchi za tým Ačkom, chýba tam 14 000, tak to poďme dokončiť. Dobre, kamo, jaká havária. Cannon Bridge, hell yeah. A sem poď. Dobre, nemá chvost, ide dole. You got that. Dobre, je dole. No. Tady na mě, nejde na mě. Nejde, na nikoho. To bylo vedle mě. Na nikoho nejde. Už ne. GG ale. Dobre, 10 000. Jen video, nesekej se příště. Kámo, tak Kokos ten vybuchol. tohle pojď na to. Hej, konečne. Neverím, máme to najhoršie AAčko, čo je v celej hre. A týmto aj ukončím tu video a ďakujem všetkým, čo ste to dopazili do konca. A dúfam, že sa vám to video páčilo, ak áno, tak zanechajte like a odber a vidíme sa u ďalšieho. Bye bye.